Neviem, ja som taká som, neviem, taká nejaká. Aj také divné stavy mávam a nič ma nebaví, ani už sa s nikým nekontaktujem. Už aj moje mačky na mňa zanevreli. A prečo na vás zanevreli? Spáchali samovraždu. Ja neviem, že či je ten môj život taký smutný kvôli tomu, že ma niekto uriekol. Niekto ma asi uriekol. Aj keď v 2003 som si podala so susedom ruku cez prach. Aj to by pripadalo do úvahy, Ale moja mama stále tvrdí, že to je kvôli tomu, že keď som bola dieťa, tak mi prebehla cez cestu čierna mačka. A nebude to tým, že ste piča? Myslíte? Môže byť. Veď to by všetko vysvetľovalo. Ďakujem. Ďakujem, veľmi ste mi pomohli. No, halo? No, áno, je to potvrdené. Mala si pravdu, som piča.